Na sídlisku KVP dokončili opravy na miestnych komunikáciách. Išlo o ucelené úseky o výmere dokopy viac ako 6000 metrov štvorcových. Zrekonštruované boli cesty na Klimkovičovej, Húskovej, križovatke Bauerova Jasuschova a na ulici Čordákova. Opravy trvali dokopy 5 dní a nasledovať bude zalievanie všetkých zárezov a spojov, tak aby do nich nezatekala voda a predlžila sa ich životnosť. Na prelome mesiaca mája a jún pribudne na cestách a parkoviskách aj vodorovné dopravné značenie.